Už nám to zamkneme. Zamknuté. Ako prvé si ukážeme prisvedcovanie do zákrutu. Teraz si ho kľúčom zavrieme. Čau. Čiže ušetríme možno, že na niečo na semenu. No a potom tu máme toto husté pípanie, krásne nám to nadväzuje na seba. A ja teraz, keď takto budem robiť, vy by ste mali na tej vonkajšej kamere vidieť na tom, ako to americké svietenie vlastne mení intenzitu. Ak ťa tieto videá bavia, nezabudni tento kanál podporiť lajkom, odberom alebo komentárom. Ako prvé si ukážeme prisvedcovanie do zákrutu. Áno, ja viem, niektorí tomu hovoríte, že to je sedlačina a neviem čo, ale mne sa to skrátka páči, tak si to vyskúšame nakodovať. Čo je na to? Dáte si kľúčik do druhej polohy, pripojiť sa teda k autu, nech nám vypíše jednotky, ktoré auto má. Potrebujeme ísť do 0,9, čo by mala byť centrálna elektrika. Keď sa nám to načíta, tak potrebujeme si dať bezpečnostný prístup. No, to by nám tu mala vyskúčiť bublinka a dáme ten kód, ktorý nám to dovoluje dať 3. OK. A teraz ideme do prispôsobení. Toto RB2 Light Function B9 je na Aberlicht rechts a LB dole B8 na Aberlicht links. Doľava, svietime doľava. Dáme doprava, svietime doprava. Elektrický kufor, stlačím tuto v interiéri, kufor sa otvorí, keď ho tu znova stlačam, aj keď ho podržím, tak sa nič nedeje. Vlastne sa ten kufor nezatvorí, ani keď stlačím toto tlačidlo. Proste sa nedá zavrieť. 6D, zadný výko a musíme ísť do 16, zase ten kód. Počkáme na bublinku. 1, 2, 3, 4, 5. Prispôsobení. Jednoduché stlačenie. Ľahkého stisknutí. Aktív. A ešte ak chcem, aby to išlo cez ten vypínač v aute, tak aj toto aktivovať. No a poďme to vyskúšať. Kufor máme zavretý. Dúfam, že to nahráva zvuk. Ja si ho teraz kľúčom otvorím. Čau. A teraz si ho kľúčom zavrieme. Čau. Ďalšiu vec, ktorú si skúsime nakodovať, zhasínanie denného svetla, keď sa dajú smerovky, že to jemne zhasne, stále to bude svietiť a bude blikať smerovka. Keď smerovka zhasne, tak sa to zase rozsvieti na maximum. OK, to by sa malo robiť v devine, centrálna elektrika. Keď máme ten pin, dáme si zase prispôsobenie, lebo kalkulačke to samozrejme nejde. No a teraz vyhľadáme 2 SL. To zase je ľavá, pravá strana, hej. Toto. Tu dáme na Blinket links v jeden fáze. Tak, dáme na toto. Štart. Dobre, to by sme mali 5927, GH2 zase. To je 0. Keď necháte 0, tak pri smerovke by sa malo denné svietenie úplne vypnúť. Takže my si to dáme napríklad na... Takže tu definujete to, že ako to má silno svietiť. Takže si to dám, že na 25%. Štart. Tak. A posledná vec ešte, musíme nájsť 928, to je toto, a tu dáme na minimum. Tým pádom máme nakodovanú jednu stranu auta, svetla, a teraz potrebujeme nakodovať pravú stranu svetla. A to je, myslím, 3 SL. Uvidíme. Tak, potrebujeme zase nájsť dole Gčko, G3, 5944. To sa mi nezdá zase, aby som sa neofakoval, či to nemá byť rechts. Fáze. To asi tak aj skúsime. Start. OK, teraz musíme zase nájsť 946. To je tých 25%. Tak. Posledná vec, ak sa nikde nepomýlim. 947. A dáme na minime. OK, no a ideme vyskúšať, či to niečo robí. Ide to? A vyzerá, že hej?
Musíme byť strašné. Myslím, že to funguje na výstražné. Tak to sa povedlo, jo! Zmena počtu blikania smeroviek, to komfortné blikanie, že máte 3-krát, ono by sa to tam malo dať nastaviť 1-krát, 2-krát, 3-krát, 4-krát, 5-krát, to je asi maximum. Zase v centrálnej elektrike, bezpečnostný prístup 3, 1, 3, 4, 7 a štart. Jop, máme to, prispôsobenie, lebo to samozrejme v kodovaní to nejde. Komfortné blikanie proste. A tu nájdeme komfort blinken. Standardne sú 3, neviem koľko sa dá najviac, a ja si dávam na 5 na autách. Viem, niekomu to zase vadí, niekomu nie. Každopádne dáme si to na 5, jo, späť, ukončiť. Malo by to byť, že to je taká rýchlovka. No skúsime. Raz, 2, 3, 4, 5. Podsvietenie interiéru auta, teda gombíky a tieto veci. A skúsime si to tak nakodovať, aby sa to stmievalo a rozsvecovalo. To sa robí zase v centrálnej elektrike. V rampe. A dáme aktivovať. Štart. OK. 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 A dáme to všetko poukončovať. No a teraz to vyskúšame, sledujte. Vidíte? Ak vás tieto videá zaujímajú napríklad, tak nezabudnite dať odber, možno, že vás to bude baviť, alebo možno, že aj nie. To sa dá proste kedykoľvek zrušiť. Je to na vás. By sme mohli skúsiť nakodovať sklopenie tohto zrkadla pri zaradení spiatočky, že sa sklopí na zadné koleso, aby ste si videli, že si ho neušúkate o obrubník napríklad. Môže to byť užitočná vec. Musíte mať ten ovládač na vodičovej strane nastavený na pravý späťák, aby sa vám sklopilo to zrkadlo. Takže keď si ho nastavíte na 0 alebo niekde inde, budete mať ten ovládač nastavený, tak sklo zostane alebo zrkadlo zostane nastavené tak, ako ho mávate počas jazdy. Dáme si 52, čo je elektrika pravých dverí a dáme kodovanie, dlhé kodovanie teda cez kalkulačku. Hodíme si tam bit 4. Tu. A teraz dáme bit 3. Bože, bit 4, byte 4, bit 3 a ja som tu zabudol dať bit 2, takže to si ešte ukážeme potom v tomto videu trošku ďalej, že som to zabudol. Potom ideme do centrálnej elektriky 09, tu dáme ten bezpečnostný kód 31347, dáme prispôsobenie a dáme 650. Tu je Access Control 2, ten zvolíme, toto a dáme aktivovať. Áno, dáme štart. Potvrdíme, že áno, sme si istí. A potom ešte prejdeme na 657. Tam zase Access Control 2. Konkrétne toto. Tak a dáme aktivovať. A zase štart. No a ešte prejdeme k tomu, čo som zabudol, že ten bit 2 aktivovať. Toto som trošku zabudol. Toto si ešte tam musíte zapnúť. Samozrejme, potom vás to nepôjde. Ale učíme sa. No, teraz to ideme vyskúšať. No, ešte raz tá skúška, keďže som debil. Zabudol som ten byte 2. Takže aj toto, hej, na tejto strane. Čiže na pravej. Štartovať hádam netreba, uvidíme. A vidíte? Pohlo sa to. Herko a sklápa sa. Ďalšiu vec, ktorú by sme si mohli skodovať, neviem, či takto vidíte proste na infotainmente, že by sme mali v menu, v nastaveniach svetiel, možnosť, že by sme mali tú možnosť vypnúť denné svetla, keď napríklad stojíme, ale nechceme, aby nám to svietilo z nejakého dôvodu. Ale proste, keď je tá možnosť, na čo je to dobré, že to viete vypnúť, ale kedy to využijete, vám neviem povedať, ale čo je tam nastavené a umožnené, to sa proste ráta, no nie? Teraz, keď sa pozrieme tuto v infotainmente, dáme si svetlo. A není to možnosť nejakého denného svietenia on-off. To sa robí 0,9 a tu dáte 6, 5, 9, 4. Toto. Automatické spínanie svetlometu. To si dáte aktivovať. Nahradiť. Yes. Yes. Späť. Teraz neviem, či treba reštartovať. Aj toto sa dá vypnúť, zapaľovanie.
A vidíte, už nám to tu nabehlo. Ešte svetlo, denné svetlo. Vypol som, malo by to zhasnúť, dúfam, že hej. Zapnem a svieti. Aha. Bum, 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 bum. Keď mám auto, fúkanie, takto, tak teraz vidíte, že mi tu neukazuje, že ako fúka ventilátor. Keď si to dám na manuál, tak už to ukazuje tuto tie ledky. Dúfam, že to vidíte z videa, ale snáď hej. Tá indikácia toho ventilátoru vraj tiež ide nakodovať, tak si to budem vyskúšať. To sa robí v 0,8, to je klima a topení. Kodovanie, kalkulačka na byte 11 a potrebujeme 6. Ventilátor stav, autorežim aktívny, si myslím, a mohlo by to teoreticky ísť. Keď dám auto, vidíte? Už to jede, predtým to nešlo. Tuto na tomto displeji, že nám bude ukazovať, koľko nám treba dotankovať paliva v litroch. Čo je celkom sranda informácia a páči sa mi to. To sa robí v 17 pri strojovej doske. Ideme do 0,7, do kalkulačky a byte 10 a byte 4. Toto by mala byť ono hlasitosť až B. Neviem prečo to takto, ale skúsime si aj toto. No a uvidíme, čo nám tam pribude. OK. Do natankovania, to vy ste videli, to tam nebolo. Vieme si tu ale nakodovať cez VCDS ten offroad režim. Vidíte, teraz tu není v tomto výbere. Sice toto auto asi nebude ponúkať také veľké možnosti ako tie novšie infotainmenty, ale nejaké základné veci to ukazuje. Otáčanie kolesa, myslím, že ako je krivo auto, ako keby v stupňoch a takéto veci, tak to si tiež môžeme skúsiť nakodovať. 5F, oslovenie, a to je kompas. No a tu niektorí menia niektoré z týchto vecí, alebo aj všetky. Ja si zmením toto na aktív. Potom toto aktív. Jo. A ešte toto aktív. Teraz, keď si pozrieme, toto nemáme, je nutný reštart systému. No teraz, keď dáme výber, a už tu máme off-road režim. A tu máte takéto možnosti, ale sú tu len tieto tri, očividne. Čiže výška, toto je otočenie kolies a toto je ako máte auto. Proste, vidíte, už načítalo výšku. Easy! Samozrejme, kodovanie má nejaké svoje problémy a rizika, používaj na to rozum, treba byť opatrný, robiť si fotky minimálne, aké boli pôvodné nastavenia. Preto, aby nám fungovalo automatické odomknutie, keď dáme volič do Pčka, tak potrebujeme skočiť do 09, klasika a bezpečnostný prístup, kód je 31347 a potom pôjdeme do prispôsobení. A tu dáme vyhľadať auto a musí to byť auto lognar. To je toto. Ak by ste to chceli vyhľadávať cez ENAG, tak to je toto. 116706. Tak, neaktívny. A dáme si to, že aktívny. No a yes. A teraz si ukážeme, či to funguje. Sme zamknutí, dáme do Pčka a je to odomknuté. Čiže toto funguje. Prísviť do zákrut a nastaviť mu pri vyššej rýchlosti, nech sa vypne, alebo pri nižšej rýchlosti. To už je ľubovoľné. Tak poďme sa na to skúsiť pozrieť. Zase prispôsobenie, hej, kód a blablabla, ale ja som tu zostal. A teraz by to malo byť voľaké ENAG. Je to 6676. To je toto, statické, toto, ak by ste chceli celé to číslo, horný prah rýchlosti. Je to nastavené defaultne na 40 a my si to môžeme skúsiť dať, ja neviem, či to ide až na 60, 50 by malo zvládnuť. Tak napríklad do 60 bude prísvit fungovať do zákrut. Tak, no a teraz do 60 bude fungovať ten prísvit, no neviem, či to nejako mám ako overiť. Potom vám dám možno
vedieť, či to funguje, ale nemám to ako overiť, no. Umelý zvuk. Keby mi to napríklad strašne vadilo, alebo niekomu, samozrejme veľa ľudí to nemá rado, a môžete tu vlastne definovať tomu, ako to má byť hlasno. Čiže ak by ste to chceli predsa len trošku stále mať, ale nevyhovuje vám tá hlučnosť toho, tak si dáte prispôsobenie. Máte tu len jeden kanál, takže to není viac tam toho, ale ostrý, viac tam toho moc nie je. A mám to na 100%, hej. Vy si to môžete dať proste na 0 a tým pádom to bude navždy vypnuté, alebo na 10% a tak, a hlasnejšie to proste nepôjde. Takže takto si viete odstrániť ten umelý zvuk. No a ďalšia vec ešte je living home, coming home. Zamknuté, hasne, odomknuté, svieti. Ale poďme niečo vyskúšať, či sa to podarí alebo nepodarí, to neviem sám. To musíme ísť znova do centrálnej elektriky. Kodák, nie kodkodákaj. Zase kód 31347 a prispôsobenie. Skúste vyhľadať, že komfort a musíme nájsť, tam toho bude viac. Komfort, coming home, tento leute, to je NG656, by to malo byť, tlmenej svetla. Takže dáme mlhové svetla. Tak. Yes. No ale toto nám urobí to, že vy z toho urobíte totálnu diskotéku, že by mali svietiť všetky tie svetlá. Stretávačky, ledky a aj hmlovky. Takže to ideme si to vyskúšať. Coming home, living home. A vidíte, už to takto svieti. Takže totálna diskotéka. Tu nájdeme pretože LUT sú proste svetla v PCD-sku nazvané, ale tam potrebujeme dať 6 a LB alebo LV ABL je to, a konkrétne by to mala byť funkcia C6 a vidíte, tu je coming home, living home aktív. No a skúsime dať neaktívny. Ak tomu dobre rozumiem, malo by to byť ľavé svetlo. Takže takto. No a jedno svetlo by sa nám malo správať tým pádom inak. Pokračujeme na pravé svetlo. Samozrejme, pre istotu poviem centrálna elektrika, kód 31347, adaptácia. Tu si zase vyhľadáte nie LUT 6, ale LUT 7. To je vlastne Xenon. A to by malo byť to RB, ABL-RB, áno. A zase funkcia Light Function C7, Coming Home, Living Home, a dáme, že nechceme mať aktívne, čiže LUT 7 a 6 sú Xenony. Tak, no, ukončiť, čiže reset nebolo, treba dať minimálne na to ľavé svetlo, teraz sme vyriešili pravé, a reštartovať takto, naštartovať a teraz tým pádom svietia takto Coming Home, Living Home. Čiže kebyže sa pohráme, vieme, že by nám svietilo pravdepodobne len toto, alebo len toto s hmlovkami, alebo toto vôbec, ale na hmlovky. Že asi by sa to teda dalo, ale to zase môžeme vyskúšať niekedy na budúce. A teraz keď odomknem, fičí to. OK, čiže ušetríme možno, že na niečo na Xenonoch. No a potom tu máme toto husté pípanie, krásne nám to nadväzuje na seba. Zapaľovania aktívneho a to by sme si mohli skúsiť teda vypnúť. A to sa robí v 17, čo by mali byť vodíky, prístrojová doska. Musíme zadať bezpečnostný kód, ak nám ho to vypíše. Ďalšia vec je prispôsobenie 6588. No ukáž, zapaľovanie aktívnych hlásení, aktivácie. Tak, dvere, židiče. Všetky dvere, ešte môžete to vyhypovať, že si dáte všetky dvere, takže dáme žiadne zobrazenie. Štart. OK, a teraz, keď otvorím tieto dvere, už by to nemalo píšťať. No už to nepíšti. Malo by sa tu tiež dať spraviť to, že to bude vydávať akustický tón pri zamknutí, takže dáme centrálnu elektriku a vidíme, aké možnosti nám to tam vlastne dovolí, prispôsobenie. No a tu je
Malo by to byť niečo NG666. Aha, toto to máme. 1666. Takže musíte dať toto. Neaktívny. Dáme, že na aktívny. Yes. OK. Potom by sme mali dať ešte aktivovať 667 a 667. Jedno bude asi pri zamknutí a odomknutí signál povolenie, lebo tej nemčine akože nejak česko-nemčine nejak nerozumiem poriadne, tak si musíme dať takto. Signál spätného hlásenia zase aktívne. Jop. A ešte čo nám tu ukazuje, že môžeme obrysové svetlá. Aha, jízdny obrysové svetlá. Ešte by sa tu dalo pohrať s tým isto. Potrebujeme, aby bolo to krátke pipnutie, nie že dút, ale krátke, a to by malo byť 187. 187 a potom by bolo treba sa ešte pohrať, možno sa dá aj so svetielkami pohrať. 187, toto tu, 1, 2, 2, 187, spätné hlášenie. Tak, krátky, tak to máme na krátky a normálny, to by mohlo byť asi to dlhé, ale my nechceme dlhé. No a skúsme to, čo to bude robiť teda. No, nejde nám to pískanie, alebo teda to, tá zvuková signalizácia, ale skúsme to pozrieť tu, lebo niekedy to býva túto otvor, zatvor. Akustické potvrdenie. Aktivuj. A možno, že to teraz pôjde. To máme vyskúšať. Že čo to teraz spraví? Aha, už to jede. No, ale do stop trúby teda. Oproti to, a to je ešte krátke, tak neviem potom ako trúby to druhé. Neviem, či by susedia boli radi, keby vám to takto pred domovom o 6. pravidelne pipkalo. Vidíte, kontrolka evidenčného čísla. No a bolo to, že vraj centrálna elektrika, si dobre pamätám. Ako vždy isto bude treba dať bezpečnostný kód, prispôsobenie. Je to toto. NG116347 som sa pomýlil, je to toto. Toto je hlas typ 25. Tam by mal byť nejaký výkon daný. Jo, tento. A vy ho musíte prepísať na 43. 43, to máte výber, že čo máte na výber. A 43 by mala byť ledka. Si to tu vyberiete. Alec main LED. Štart. Tak. Hop. Iba nám stále svieti, lebo ešte potrebujeme nájsť dimmerwert na tom Lautkazel 25, dimmerwert AB25. Tak hľadajme spolu, tu bude vyššie. Dimmerwert AB25 a to musíme zo 100 dať na 127. 127. Tak. Štart. Uvidíme, či to zhasne. Stále to tam mám. A už to tam je. Car. Žiadna chyba. Je svietenie s tým, že to budete vedieť ovládať, budete si vedieť ovládať intenzitu osvetlenia, teda taký je plán a malo by ešte to byť viazané na ďalšie dve podmienky otvorenia dverí a ručnej brzdy a všetko by to teda malo ísť ovládať cez infotainment v aute. Spoločne si to takto skúsime teda nakodovať. Teraz začne mágia, veľa toho budeme meniť. Tu je toho zase pomýlu Jarmilu. Hľadáme Lauch T0 BLK VLB36. Nejaký, neviem čo. Centrálnu elektriku,
klasické tie veci, čo vždy treba dávať. Pôjdete bezpečnostný prístup, tam je kód 31347 a potom prispôsobenie. Dobre, ja si to tu naklikám. Dobre chlapci, ja som si to radšej takto dnu do auta, aby ste aj ozaj niečo videli a tá kvalita obrazu bola nejaká lepšia. Ambiente dole a po. No a tu dáte toto, to prvé, to NG 115870, to si dáte a zvolíte, že zabudovaný, normálne je, že nezabudovaný, hej, dáte zabudovaný, to som zmenil. To vám umožní to, že budete môcť túto na rádiu vlastne ovládať to osvetlenie. Ale samozrejme to není len také jednoduché ešte, pretože tie smerovky treba priradiť k tejto funkcii, takže toto je len jeden z krokov a ideme ďalej. Dáme si prispôsobenie a ďalšiu vec, ktorú potrebujeme nájsť je, teraz začína veľká sranda, ktorú nastavujete ľavú a pravú stranu, takže začneme. A začneme a musíme nájsť toto light function left 0 bla light function A0, už mi preblikáva zase display, dobre, a to musíte zmeniť na ambient light 1, dobre, ambient light 1, dobre, a máte tu týchto veľa možností a to je tuto dole, keďže to je také anglicko-české a neviem aké, toto musíte dať, jo, takže toto, potom musíme nájsť ďalšiu vec, dimmer vert AB0 tejto funkcie, to je tu, dimmer vert AB0, tam musíte nastaviť nejaké číslo, ja som dal 50, myslím, že pôvodne bolo 100. No, potom ideme na ďalšiu vec, light function C0 musíme nájsť, to je toto, NG 115880, to musíte zmeniť na Handbremse, to je vlastne to, že to bude ovplyvňovať tá ručná brzda, to si zmeníte, nastavíte takto, potom ideme na D0, to je vnitřní svetlo nastavíme, aby sme to vedeli vlastne ovládať cez ten infotainment, takže to som nastavil takto. Tento NG, pre mňa sa to vždycky lepšie hľadá cez tie NG čísla ako cez tie ich názvy tuto. Čiže to by sme mali D0, jo? No a teraz ešte musíme ísť zase, tým pádom sa vrátiť na dimmer vert CD0. To dimmer vert CD0, to bolo tu hore. CD0 a to necháte na 0, myslím, že default je 0, čiže to mám zase takto nastavené. Potom ideme na dimming direction CD0, to bude zase tu hore. Tak, a toto pôvodne bolo na maximize, nastavíme na minimize. A je zase NG 115883. Dobre, pokračujeme ďalej. Ideme na light function E0 a nastavíme blink link hell fáze, čiže zase NG 115884. No vidíte, a toto je len stále jedna strana, ktorú nastavujeme a už koľko sme toho nastavili, čiže ak to robíte, robte to, máte 18, ste svojprávni, máte asi rozum, že viete, do čoho idete. Dobre, sme na E0, teraz musíme nájsť dimmer vert EF, že to nie je takto, aj takto, dimmer vert EF. Dobre, a to som nastavené, alebo to mám nastavené na 100 a za 100 NG, takže takto, to mám nastavené. Potom direction EF0, takže to bolo zase vyššie, EF0, nastavené na maximize. Potom ideme na line function G0, toto je F, G0 a to som zase nastavil takto. Potom ideme ešte na dimmer vert, to je zase hore, myslím, že GH, jo, a to mám nastavené na 0
A posledná vec pre túto stranu je Direction GH0. Direction, to bolo tu. GH0 a to mám nastavené z maximize na minimize. Dobre. Toto je všetko potrebné naklikať a to je len jedna strana. Teraz potrebujeme ísť na druhú stranu a to musíme nájsť vo filtri 1blk. 1blk. No a ideme na to. Chlapci, zase ukážeme si druhú stranu. Takže line function A1 a nastavil som toto. Potom ideme na dimmerware AB1. To som dal takisto ako na tej druhej strane, tiež 50. Potom si zase musíme nájsť teda tú C1. Nastavené vlastne tiež na ručnú brzdu. D1. Nitný svetlo. Ideme na dimmerware CD1. Dimmerware CD1, tam by malo byť 0. Tak toto mám nastavené. Potom ideme na Direction CD1. Minimize z maximize na minimize. Potom ideme na E1 light function. To mám takto nastavené. Potom dimmerware EF1. To je toto, tam som dával na stovku. Potom Direction EF1 dimmerware. Maximize, takto. Podľa mňa je to, že na klikanie. Dobre, skončili sme Direction F1 a ideme na G1 line function. Ďalší krok. Nastavíte takto, alebo teda mám nastavené takto. Potom dimmerware GH1. Mám nastavené takto. A potom ešte by tam niečo malo byť. Posledná vec. Direction GH1 mám nastavené takto. No, a ak sme to teda všetko dobre spravili a dobre som vám to ukázal, malo by to teda fungovať. A hovoril som vám, že to bude závislé na dverách a na ručnej brzde. Čiže tu keď povolím, malo by to začať svietiť, lebo sú splnené podmienky zavretých dverí a je dole ručná brzda. A jo, svieti to? Svieti nám aj druhá strana? Áno, svieti nám aj druhá strana. Ja keď otvorím dvere, tak by to teda malo zhasnúť, jo? Teraz by to zase malo svietiť, ale keď dám ručnú brzdu, zase nám to hasne. Čiže toto sú také dve podmienky, ktoré riešia to, či to bude svietiť alebo nebude svietiť. Potom je tu ďalšia vec. Ja takto naskočím. A vy budete vidieť z vonkajšej kamery veci, ktoré sa tu dajú nastaviť. Dáme auto, dáme setup, dáme svetlo. A my keďže máme pred facelift, nemáme ambientné osvetlenie, tak sme to využili. Ambientné osvetlenie vpredu máme vypeckované na 100. A ja teraz, keď takto budem robiť, vy by ste mali na tej vonkajšej kamere vidieť na tom, ako to americké svietenie vlastne mení intenzitu, že to normálne ide, viac svieti, slabo svieti, mení sa tá intenzita toho osvetlenia. A teraz dám 0, je to vypnuté. Vypeckujem to, je to na 100, teraz je to na 40%, na 50%, na 10% to svieti, na 80%, 90% to svieti, teraz to má vypnuté. Takže vidíte, krásne by to malo na to reagovať. A pre točenie budíkov to vlastne ešte nemáme na tomto kanáli. Najkomerčnejšia v podstate vec, ktorú si ľudia kodujú na svojich Volkswagen Group autách. A toto sa robí v 17-ke. Ideme do klasického kodovania, kalkulačka, byte 1, byte 0, test meradla, rozkmit tohto tagging, máme konec, štart. A môžeme si to ukázať, či to fičí. Tomu teraz musím vypnúť zapaľovanie, chvíľku musím počkať, možno, že bude už aj stačiť. A vidíte, paráda. Malá blbosť a veľmi potešujúca. Pípanie palcov sa zase robí pri stovej doske, je to veľmi vyklikávačka. Ideme do kodovania, do kalkulačky a v byte 0 zmeníme bit 2 a 4, varovanie bezpečnostných pások zbytek sveta Euro NCAP aktívny. A dáme deaktivovať. A
Tým pádom máme toto pípanie zrušené. Easy business. Keď je naštartované, odídem. Tak vidíte, nedá sa zamknúť auto. Stláčam to a nič. Nezamkýna sa. No, k tomu, aby sme to nakodovali, potrebujeme VCDS. Pôjdeme do 09. Klasika. Dáme si, že BI. Kleme 15. Iba, že by nie úplne ako 15. Tak. No a potrebujeme tento Funkbay kleme 15. Je to NG 115754. Ak by ste to chceli vyhľadávať tuto cez ten kód, čo je jednoduchšie pre niekoho. Tak 15 a dáme, že aktivovať aktívny štart. Tak. Dobre. No a teraz ideme vyskúšať, či nám to bude fungovať. No a teraz si to ukážeme takto. Vidíte? Už nám to zamkýna. Hop, zamknuté. A tu máme, že ESC VIP a ESC, či ASR VIP a ESC Sport. A to by sa malo dať nakodovať, že úplne vypnúť. No a to sa robí v 3 ABS brzdy a do kodovania. A potom v dlhom kodovaní kliknete na byte 29 a máme tam číslo 09. 09 znamená, že máte ASR vypnuté a ESC Sport. Keby ste zmenili napríklad 09 na 02, budete mať ESC povolené, ASR zakázané. Keď to číslo zmeníte zase na 06, budete mať ESC povolené, ESC Sport alebo ESC zakázané. Budete mať asi najviac funkcií k dispozícii. 7. Dám si dať asi tak, že Enter. Konec. A už nám to dalo nový kód. Yes. Teraz neviem, či nebude treba reštartovať takto systém. No, táto funkcia je v dispozícii. Momentíček. OK. Zapneme. Setup. A máme ASR VIP, ASC a ESC VIP. Už vieme to úplne vypnúť, deaktivovať. A máme to úplne deaktivované. Takže vieme to už úplne dať do prdky. Teraz vidíte, neviete ohľadať okna, keď máte otvorené dvere. To sa dá nastaviť aj na nejaký čas, samozrejme. Presnejšie, o čo ide, je to, že si to teraz takto dáme. Teraz vieme otvárať okna. Teraz mám takto, stále mi tie okna idú. Ale vypnem zapaľovanie a už vlastne neviem ovládať okna. Čiže ak mám náhodou otvorené toto okno a som si toho vedomý, jasne viem to cez kľúč, bla bla bla, ale ja som si toho vedomý, nebudem to musieť robiť cez kľúč, keď to môžem urobiť rovno takto, chápete? Je to pre mňa, proste je to pre mňa praktickejšie. No a to sa robí zase samozrejme vo VCDS. Reiga. Zase som si zapoloné. Takže nie toto má byť aktív, to AUS 15 a toto má byť neaktív. Zle som to spravil. OK. No a teraz, keď vypnem zapaľovanie, tak by malo ísť zatvoriť ešte okna. Takže vypneme sa. Tak. A vidíte, zabudol som si napríklad to okno a viem ho ešte zavrieť dobre. Takže fičí to. Budem dorábať na oktávke 3 súvaciu kameru. Musíte ísť do 5F, kódovanie. Potom idete sem, bit 19 alebo 21. 16, 19 a bit 4 si aktivujete. Desinka. Kódovanie, kalkulačka, byte tento 2. Byte 2. A tuto som zvolil byť 4.5, že kamera RCV inštalovaný. No a potom
Vlastne už, tak už máme kameru. Aha. Dúfam, že vás toto video bavilo. Ak áno, ak si to vydržal to pozerať až sem, budem rád za like, odber, komentár. A majte sa krásne. Vidíme sa zase pri takom ďalšom videu. Snáď, lebo tie lajky, komentáre predsa len motivujú točiť tie videá častejšie a aj vymýšľať nejaký ten content naviac potom. Dobre, čus bud.